Popradskí hokejisti idú v základnej časti do finále a tam neustále zvádzajú boj o najvyššiu priečku. Veľa možností už nemajú, ale veľký krok k dosiahnutiu tejto méty mohli urobiť v nedeľu na domácom ľade, keď v dôležitom zápase 48. kola hostili Zvolen. Hokejisti HK Poprad v piatok v Košiciach prehrali 2-5 a pustili pred seba Zvolen. Ak sa chceli vrátiť na čelo tabuľky, potrebovali Rytierov v nedeľu doma zdolať. Hneď v úvode hrali Kamzíci presilovku a dokázali ju využiť. Dávid Skokan nabil v 3. minúte Patrikovi Svitanovi a ten nezaváhal. V 6. minúte už bolo 2-0, zahral si brankár Vošvrda, vysoký puk od neho skrotil Hašťa, ktorý vysunul bleskovo Dávida Skokana a ten z oči voči Rámovi vedel, čo má urobiť. V úvode prostrednej časti hrali v presile hostia a dostali sa späť do hry už v 21. minúte. Puk dostal na palicu Mikko Nutinen a prestrelil Vošvrdu. Zakrátko už bolo vyrovnané. Zmetky v domácej obrane využil po prihrávke Zuzina v 23. minúte Marek Viedenský. V 25. minúte hrali Kamzíci presilovku, z ktorej ukrojili 19 sekúnd. Puk plachtil vzduchom pred bránu, rukou si ho stiahol Livingston a prekonal Ráma. Jednoznačné gesto o góle však po razantných protestoch Rytierov hlavný rozhodca aj bez konzultácie videorozhodcom zmenil. Stačila mu porada s kolegami na ľade. Gól neplatil pre zovretie puku. Zvolenčania vycítili šancu a poriadne sa do súpera opreli. V 28. minúte dokonali obrat, keď v tlaku našiel Puliš Miloša Kelemena a bolo 2-3. Na začiatku 3. tretiny sa Popradčania ubránili oslabeniu, ale po ňom prešiel do útočného pásma Miloš Kelemen a z uhla svojim druhým gólom v zápase v 46. minúte prekvapil Vošvrdu. Dvojnásobnú presilovku získali Kamzíci v 49. minúte a dokázali v nej vykresať iskierku nádeje. Do strany dostal puk Dávid Skokan a mali sme druhého dvojgólového strelca zápasu. To ale prišla 55. minúta a moment, ktorý vyhnal Vošvrdu z brány. Ten sa poriadne natiahol, aby zabránil gólu Zvolena, ale po konzultácii s videorozhodcom bol presný zásah priznaný Mikovi Nutienovi. Popradský brankár inkasoval desiatku a do brány sa postavil Roman Rychlík. Naháňačka ešte neskončila. V 57. minúte sa pred bránu postavil Marek Zagrapan a nahodený puk úspešne tečoval za Ráma. Kamzíci skúsili v samom závere ešte powerplay, ale unikol Alan McPherson a bol faulovaný. Rozhodcovia uznali technický gól 4 sekundy pred koncom a bolo rozhodnuté. Poprad prehral so Zvolenom 4-6 a klesol pondelí na 3. miesto. Videli sme prúsery z našej strany a videli sme prúsery aj z druhej strany. Osobne si myslím, že ten boj o prvé miesto diváci možno mohli vidieť zaujímavý zápas, ale tá nervozita stúpala. Myslím, že na našej strane zlejská bytočných takých verdiktov, ktoré jednoducho mali by trošku inakšie posudzovanie. Výborný zápas, ako mne sa páčil, málo to grady, takže hralo sa prvé miesto. Ja si myslím, že výborný zápas v začiatku, emócie, súboje, góly. Ja si myslím, že pre diváka aj pre vás to musel byť veľmi pekne. V piatok 19. marca cestujú Popradčania do Liptovského Mikuláša. Základnú časť ukončia doma v nedeľu 21. marca, keď bude o 17. ich súperom Dukla Trenčín.